Zamávaj. Ideme na návštevu. Tu je zvonček. Kde? Tu? Cililin, cililin. Poďte ďalej. Tu je čo? Tu je kúpeľňa. S tehlami naskladanými. A tuto je čo? To je strážňa pre Jakuba, čiak strážna budka pre Jakuba. Hostovská. Nás prevádza dnes šarmantná asistentka. V červenej vetrovke. Tu mám chladničku. Tu mám umývadlo. Dres. To je umývačka riadu. Aj umývačka. A umývačka je tam. Tu mám sporák. Sa varí. S digestorom von. Tu je barový pult. Takto. Pozor na nohy. Už keď ideš cez barový pult, to musíš obísť pekne. Tak. Tu máme krb. Je aj tu. Tu je jedálenský stôl. Takto. Potiaľ. Taký veľký jedálenský stôl. Terasa. Obývací kút. Tu je rohová sedačka. Či tam je rohová sedačka. Letelka. Skrinky. Naša terasa. Západ slnka. Tu si dáme kávu na terase. Po západom slnka. Tu sú dvere do pivnice. Tak poďme hore, lebo je slabá baterka. Zábradlie, také pekné drevené, masívne. Vidíš? Tam máme okno. Decka. Jedna detská izba. Okno, lesný. A balkónom na pingpongový stôl. To je úzke na pingpongový stôl toto. No čo, to je taký malý pingpongový. Aby sa po loptičku nabehali dole, že? Však hej, nech sa vydahaj. Tam je pekný výhľad, to si ukázal. Z terasy. Kde spravíme zoom. Aj na cintorín je pekný výhľad. Kostol, všetko. Jak na dlani. Druhá detská izba. Záchod. Musím ísť ďalšie, aby to bolo vidieť. Nechceš predviesť? Netreba mi, ďakujem. Nemáme ešte paletný. Kúpeľka s rohovou vaňou. Kde rohová vaňa? Takto. Áno, sa spálne. S mojou táto miestnosťou na šitie. Jak, že to bude moja pracovňa, tam bude mať počítač tuto, tam bude mať bordel. Počkaj, to sa tu bude zmestí mať sa server. Môj šiaci stroj s mojimi harabordami a tvoj písací stôl sa Jedine nemestí. tvoj šiaci stôl pod stôl. Nezmestí sa. Tu máme výhľad na hrad. A náš malý balkónik, mini balkónik. Keby niekto dole búchal. Tak normálne to baterka vydržala. Ale pivnicu si neukázal. Čo, ideme ešte do pivnice rýchlo? Tak poď šup, šup, šup.
Jedno okno k susedom, teda okno garáže. Izba na ešte neviem čo. Výšky komína. Máš pajza? Aby som sem tej spravil špajzu. Bude fajn studené. Kotolňa. Potiaľ to. Takto. Tu je kotol napojený. Tam bol plynový kotol. Aj, to som ešte neukázal. A garáž. Tam je kopec dreva už nachystaného. Do kozubu. Naše stojky. Ale Časť z nich. Hovoril dobre malo. Tuto bude plynový kotol.